Od narodenia mi všetci hovorili, kto som, aké je moje meno, ako sa mi darí v škole, aký je môj temperament, aké mám talenty a poruchy učenia. Po čase som sa začal v starých definíciách cítiť stiesnene. Napriek tomu, či sa mi darilo alebo nie, nedokázal som cítiť skutočné naplnenie. 20 rokov som cestoval za učiteľmi, meditoval, študoval východnú múdrosť, až kým som ako 40-ročný nevyhorel. Zrazu som nedokázal pokračovať. Ani so spirituálnymi technikami, ani so spoločenskými stratégiami môjho ega. Uvedomil som si, že všetky moje aktivity slúžili len na udržiavanie mojej sebahodnoty, mojej starej identity. Určenej mojimi rodičmi, spolužiakmi a spoločnosťou. Ako každý, chcel som lepší život. Chcel som byť šťastný, mať úžasný láskyplný vzťah. Stále sa to nedarilo, tak som sa začal pýtať, keď sa môj sen naplní, čo mi to dá? Ak budem mať dokonalú partnerku, čo sa zmení v mojom vnútri? Pokoj. Budem cítiť hlboký pokoj. Zastavil som sa, nasmeroval pozornosť dovnútra a opýtal sa, kto ten pokoj chce? Kto si to chce, neuvedomuje. A zistil, že v skutočnosti neexistuje žiadne oddelené ja. Je tam pozorovateľ, vedomie, ktoré je neustále prítomné, ktorého sa bolesť ani potešenie nedotýka. Úžasný pokoj a bezpečie. Blaženosť bytia je tu stále. Len je prekrytá oblakom ega. V okamihu orgazmu, v tanci alebo po saune sa myseľ niekedy zastaví. Oblaky prestanú zakrývať slnko a ja na chvíľu pocítim svoju nekonečnosť. Práve teraz život preteká cez toto telo a cez všetko naokolo. Cez prírodu, zvieratá, dokonca aj cez oblaky. A potom všetky prúdy smerujú späť do oceánu života. Domov. Kto som? To je tá najdôležitejšia otázka, akú si môžeme položiť. V podstate celý život je hľadanie odpovede na túto otázku. Ponúkam ti jednoduchý návod, ako s touto otázkou pracovať. Nájdi si pokojné a pohodlné miesto. Je fajn mať svoju chrbticu čo najviac vystretú. Potom začni uvoľňovať svoje telo. Dovol si dýchať hlboko a pomaly. Všimni si, ako pokračuje vlna uvoľnenia od prstov na nohách cez nohy, brucho, ruky, hrudník až po hlavu. A začni sa pýtať sám seba. Kto som? Ak sa objavia nejaké emócie alebo myšlienky, znova a znova sa pýtaj. Kto toto cíti? Alebo kto si túto myšlienku uvedomuje? Nechaj svoje najvnútornejšie ja odhaliť svoju čistú podstatu. Musíš praktizovať tak dlho, kým si neuvedomíš, že medzi tebou a všetkým navôkol nebude rozdiel. Najvyšším cieľom je trvalé spočívanie v tomto magickom priestore bez ohľadu na to, či sú telo a myseľ aktívne alebo nie.